Milí priateľi, ja musím povedať, že som dnes skutočne šťastný. Som rád, že si Slováci budú môcť vybrať očkovaciu látku. Jedno, či je zo západu alebo z východu, dôležité je, že je účinná. 4 týždne sme na tom pracovali. Pamätáte si, ako som 4 týždne dozadu vyzýval Igora Matoviča, aby kontaktoval Denisa Manturova. Denisa Manturova považujem za svojho osobného priateľa a áno, je to jeden z mála ľudí, ktorí pri mne stáli aj po neúspešných voľbách. Ja viem, že nič v živote netrvá večne a politika je plná úspechov aj pádov. Keď sa však podarí to, čo sa podarilo dnes, že Slováci sú jeden z vyvolených národov, ktoré dostanú Sputnik, tak si každý z môjho kolektívu musí povedať, že to stálo za to. Vytrpeli sme si veľa za návštevy v Ruskej federácii. COVID ešte nie je porazený. Možno budeme potrebovať oveľa viac očkovacích látok. Ale nech nám je aj toto veľkým poučením, že treba dobre vychádzať aj s Európskou úniou, aj so Spojenými štátmi, aj s Čínou, aj s Ruskou federáciou. Verím, že Sputnik pomôže tým, ktorí to skutočne potrebujú a že tento chaos na Slovensku skončí. Nie, nečakám poďakovania od Igora Matoviča. Je náš politický súper.